Vítajte milé vesmírne jašteričky, vítam vás z ďalšieho videa z hry Stellaris. Budeme pokračovať v tejto výbornej hre a čo nás čaká, čo nás nevidí, je rozširovanie nášho krásneho jašteričieho empíria. No, čiže, čo tu môžeme robiť? Môžeme poslať tunak našu jašterička Federation stavbárskú loď stavať do Elektry. Nejakú základničku a takisto si môžeme postaviť základničku aj tu. Čiže dve základničky naraz budeme stavať v tomto prípade. Musíme sa rozširovať čo najviacej, pretože tu máme Midari League, čo sú naši susedia. Môžeme im napríklad niečo ponúknuť. Napríklad... Vylepšíme si vzťahy s nimi, pošleme tam Helenu Bergeonovú. Vylepšíme si trocha s nimi vzťahy, lebo zatiaľ tu nemáme iných nejakých susedov, takže je dobré mať s tými prvými susedmi lepšie vzťahy, pretože oni na nás majú casus belli. Casus belli je niečo, ako keď sme hrali Crusader Kings na tomto kanále. To znamená to, že majú nejaký dôvod na to, aby nás napadli. Pretože máme inú ideológiu ako oni. Čo je samozrejme nepríjemná situácia, ale čo sa dá robiť? Čo môžeme robiť s týmto, keď tu máme nejaké trade values? OK. Dúfam, že potom sa nepresunie tam, lebo to by som práve nechcel. Toto celé by som rád obsadil, čiže odtiaľ to pôjdeme hneď do Djebenu. Djebenu sem stavať. Aby sme toto celé mali. To by bolo veľmi dobré. To by sme sa celkom dobre rozšírili. My si môžeme ale robiť... my sa môžeme rozširovať aj smejom k Peji. Keď sa tam nebudú oni rozširovať. Pretože prečo nie? Nejakým spôsobom im tu zabránime, aby sa rozširovali smerom k nám. Keď sa budeme rozširovať my smerom k ním. Neviem, či to je nejaká priateľná taktika, alebo máme robiť niečo iné, ale... V každom prípade potrebujeme sa rozširovať. To je to, čo potrebujeme robiť. V každom prípade my nevieme, že ako sú oni na tom. Môžeme tam postaviť spy network. Mohli by sme nejakým spôsobom zisťovať o nich nové informácie. Ale to zatiaľ relatívne nepotrebujeme, si myslím. Nejako ich špionovať, že či majú lepšie technológie, lepšie zbraňové systémy, alebo ako sú na tom. Samozrejme im potom môžeme stavať aj lepšie starbasky, čo... Vlastne stačí zájsť takto do systému a potom zoberieš toto a upgradeneš to. A vtedy by si mal mať silnejšiu základňu s väčšou palebnou silou. Toto má asi relatívne veľmi slabú palebnú silu, táto malá starbaseka. Ale týchto väčších starbasiek môžeme mať až 5, čo sa mi zdá celkom fajn. Zatiaľ naša letka, 10 bojových letounú alebo bojových vecičiek je zatiaľ veľmi slabá. Čiže ja by som rád potom to troška zväčšil. Tu mi chýba 8, aby som mohol začať stavať. Rád by som začal stavať aj tu. Aby sme si to tu akože... Tunak si to zatiaľ ukončíme. Aj keď môžeme ísť potom aj sem dole, len tam je tá nepriateľská letka. Tunak troška preskúmavajú tí Mildariovci. Môžeme ich tam volať, že Mildariovci. Samozrejme, nám sa tu pravdepodobne táto jedna... nudí, takže pošleme ju nech tu preskúmavať tieto systémy, aj keď sú to pri hraniciach s tými druhými. Who cares, že to je pri hraniciach? Dôležité pre nás je, aby sme sa rozširovali ďalej, to znamená, že... teraz sa budeme rozširovať smerom sem, postavíme tu na ďalšiu... nejakú základničku. Samozrejme, toto... Počkaj, skúsim dať... Nie, toto ešte nemáme postavené, takže toto by sme mali stavať, aj tu by sme mali stavať, aj tu by sme mali stavať. Kreditov sme zvýšili, ja mám taký pocit, že to je za to, že sme sa tu starali o to zlepšovanie týchto vecí. Dobre. To planeta je na tom dobré, táto je tiež dobré. Na tejto to je celkom nuda, ako zatiaľ. Ale to niekoho ešte vymyslíme, a čo Mucko?
Mucko tu má dokonca kriminalitu. Je kriminalitu asi za to, že má nezamestnanosť. Dobre, to je pochopiteľné, že za to je nejaká kriminalita. Má tu celkom dobré možnosti na industriálne distrikty, takže si tu jeden postavíme. A postavíme im aj jeden city district. Čo by mohlo kriminalitu zraziť dole, teoreticky. Uvidíme. V každom prípade celkom dobre sa nám darí. Máme tu rozšírené územia, môžeme tu dať postaviť mini station a následne... Následne... Môžeme dať postaviť research station. Čo bude podľa mňa úplne super vec? Ty si sa rozhodol robiť čo? V tom šašmare. Asi si sa rozhodol robiť nič. Chápem ťa. Tiež by som rád robil nič a proste zarábal. Len to reálne asi nie je možné. My môžeme túto preskupnicu loď poslať aj na túto Gamma Draconis. Vôbec to nebude vadiť. Alebo ju môžeme poslať relatívne skôr sem možno. OK, pošleme ju, ale to je relatívne ďaleko, no. Máme tu bližšie túto. A vieš čo, pošleme radšej túto sem. Tak. A... To pošleme na tú sem. A táto ide sem. OK, každá ide niekam. Rozširujeme sa pomaly, ale isto. Máme lepší influence, pretože naše frakcie nás majú radšej, takže nám dávajú nejaký influence, zdá sa. Nie je to ideálne, ale ten influence sa zlepšuje. Čo je relatívne akože super vec. Tu tak budeme musieť ešte veľa toho postaviť. Možno by sme si tam mali poslať nejakú stavbárskú loď, ktorá je momentálne tu na... Čiže tu tak sú nejaké nepriateľské letky? Teoreticky je to možné, že sú to nejaké nepriateľské letky. Sú tu! Pošleme tam naše letectvo. Našu letku tam pošleme teda. Akože oni tam pôjdu relatívne dosť dlho. Nemajú nejakú možnosť tam ísť rýchlejšie? Že tam pôjdu 605 dní. To je strašne dlhá doba. Korelatívne my môžeme stavať aj tu niečo. Celkom nechápem, prečo tam nemôžeme stavať. No. My sme mohli stavať aj tu, teoreticky. Koľko potrebujeme? Outpost ešte 8. Dobre. Už sa tam vydávame zostraviť tých nepriateľov, ale my musíme ísť tadiaľto. Ó, to je strašne dlhá cesta. A toto je čo za hovienko? To sú exotic gas. OK, nejaké špeciálne plyny. To asi nebude to, čo som prdkal na ráňajky. Môžeme sem postaviť ten outpost? Ešte nám chýbajú 3. 3 nám chýbajú. Dobre. Toto má celkom dobrý, tento systém má celkom dobrý research. Plus 5. To je hodne veľa. Plus 5 teda. A tu máme rare kryštály, tie tiež nemôžeme zatiaľ ťažiť. My sa môžeme rozširovať aj sem, čo je logické. Ale ja by som najprv sa rozširil tu. Teda. Aj keď tu na blízkosti sú tie nepriateľská letka, dúfam, že nás neprídu zničiť, alebo niečo nám spraviť, to by ma akože moc nepotešilo. Uvidíme. Čo je toto? Hostile fleets. Ajajaj, ale týchto je naozaj veľa. Evading hostiles. No. Station sustaining damage. Týchto nás možno zlikvidujú. No, ty sú silnejší, jak my, kámo. Dobre. My budeme musieť vybudovať už silnejšiu letku. To, čo máme, nám absolútne nestačí. To znamená, že... Spaceport sustaining damage. Musíme spraviť nové korvety. Koľko je to? 6? 7, 8, 9, 10. OK, 10 nových korvet. Budeme potrebovať. To znamená, že o tento systém ako prídeme?
No tu sa ako fajtí, no. Prídeme o neho asi. To je nepríjemná situácia. Spaceport offline. Spaceport offline. Čo to znamená? Že tento systém ako nebe náš, hej? Huh. No, to začína byť nepríjemná táto situácia s týmito nepriateľmi. Oni sa tu nepríjemne presúvajú, ale... Stále je to ako v našej sfére vlivu. To neviem, či to môžeme nejakým spôsobom opraviť. Defenzívna platforma. Ona sa opravuje, tá Starbase-ka. Sama od seba. Tak možno sa opraví, uvidíme. V prípade dali sme robiť celkom dosť veľa lodí. Asi sme nemali na výber momentálne. A toto tu treba všetko ešte postavať, popravde. Čo ty sa nudíš, tak to postav jedno aj druhé. A potom choď sem a postav tu všetko. A potom choď. Počkaj, toto je naše alebo nie je naše? Dobre, tak zatiaľ stavaj to, čo máš stavať. Uvidíme, čo bude ďalej. Construction project concluded. Dobre. Zdá sa, že tu už nezamestnanosť nie je. To je super. A kriminalita klesla na 1%, pretože ľudia majú prácu, tak samozrejme nemusia kriminál učiť. Čo je celkom fajn. Naša flotila o veľkosti 427. Ale... My tu máme ďalšiu flotilu. Čo sa deje? Títo majú 847 sil a znova nám napadajú našu flotilu. Teda našu base-ku. OK, 847 to znie dosť veľa, ako by som povedal. Zatiaľ sa prosím ťa presuň len do tohto Blisliru, či jak sa to volá. A my tam presuneme potom armádu, keď sa to tu dokončí. Zatiaľ máme len 4 nové lode. To nebude stačiť na to, aby sme ich porazili. Znie to blbo, ale sme slabí relatívne. Sme relatívne slabúčikovia, čo sa dá robiť? Tunak postavíme toto aj toto. Tak, výborne. A sem sa môžeme rozširovať, tam sú kryštáliky. Takže tam postavíme. Asi odpostíček. Alebo ešte teoreticky tu, keď tento dokončí ten survey tu. To sa musíme ešte rozhodnúť, že čo spravíme. V každom prípade naše lodstvo je relatívne slabé. Ok, z niekoho sme stretli. Toto je nepriateľská letka o sile 846. To je hodne nepríjemná situácia. To je hodne nepríjemná situácia, pretože naša sila je menšia. Aj keď si doplníme tú letku. Tak ja neviem, či môžeme niečo spraviť. Či si môžeme zväčšiť túto fleet. Šesť ship will be upgraded. Výskum naozaj milujem. Vyrábanie korvet sa môže zrýchliť. Fleet command limit. Destroyerov môžeme mať? Space torpeda. Railguny. Junové thrustery. OK, my chceme destroyerov, určite. OK. Bude to chvíľku trvať, ale destroyery sa zídu. Výborne. Rozmýšľam, či je ekonomicky dobré niekde... Nový sektor? Guvernér... V
My tu môžeme mať iného guvernéra, hej? Crime minus 25. Dobre, čiže Mucko bude mať iného guvernéra, ak som to správne pochopil. A títo majú iného guvernéra. To dáva zmysel, lebo to je úplne v inom systéme. To dáva celkom zmyslíček. Dobre, tu nakešte stále asi staváme tú našu flotilu, by som povedal. Jo, ešte stále ustaváme. Samozrejme, pre nás je najlepšia situácia taká, že tí nepriatelia znova engagenú tento systém a tá naša platforma po nich začne strieľať a my budeme strieľať naraz. Tým pánom by sme mali zvíťaziť. Logicky povedané. Toto sa stav barikuje. Toto je troška nepríjemná situácia, v ktorej sa práve nachádzame. Ale... nepríjemná situácia... kámo, tam je 7 kryštálov. Tam musíme ísť. A toto je celé vysurvejované? Je to možné, že je. A vieš čo, tak ideme sem. Not fully survived. Tak ešte tam niečo možno bude. Tento systém potrebujeme zabrať na 100%. Okej, pustíme to. Gamma Draconis je vysurvejovaný, čiže môžeme tam automaticky ísť, čo tam ako na 100% idem. Dobre. My by sme mohli teoreticky tú platformu na Jeben Maelstrom vylepšiť. Na silnejšiu platformu. Stalo by to aloj. Zase máme problém s jedlom. Relatívne. Relatívne malý, ale problém s jedlom tu možno bude. Že by sme troška pestovali v Muckovi? Pomohli by sme? Najlepšia planéta na pestovanie, zdá sa, že... uvidíme. Že ak sa to bude vyvíjať. Dobre, toto by bolo dobré miesto. Pretože tam je 7 kryštálov. Kryštály sa vždy zídu. Kryštály máme relatívne dosť veľký income. Sentinel, a toto majú malé lasery. A tieto majú... že to je to isté. Máme tie isté lode. Prečo fleet can be upgraded? Ja tomu nechápem. No, to musí ísť domov na to. Dokáže na to, kámo. Construction project concluded. Construction project concluded. Okej. Toto by sme... možno by sme chceli tú payu. Uvidíme. Uvidíme, čo sa stane. Možno, že zakotvíme iba tunak v elektre a budeme mať hranicu s hentými. Nebude to až tak vadiť. System survey concluded. Okej. Hotovo? System survey, ktorý? Enclave station. To je nejaký station normálne spravený. Okej, oni s nami môžu teoreticky obchodovať, ak som správne pochopil, chápem. 12 nám chýba. Čo teraz ďalší výskum? Starbase upkeep reduced by 20%. Počkej, teraz v čom sa to prejaví? Starbase upkeep. Construction project concluded. Výborne, tu budeme mať celkom dosť toho, čo ťažiť. Mining stations, sa tam postaví dosť veľa. My tu nie sme ani v tejto spoleji. To je dokonca nepriateľská letka, ale slabšia letka. Máme hotové tých našu ďalšiu letku číslo 2. Poprosím ťa, presun sa sem. Ďakujem. Ja neviem, či na tej spoleji niečo máme. Podľa mňa nemáme nič. My máme na tomto džebene. A my to chceme toto všetko obsadiť. Chápem.
No, ako je to logické, že pôjdeme sa pozrieť aj sem dole. Môže to byť niečo zaujímavé. A ty tu oddychuješ zatiaľ, ak som správne pochopil. Neviem, či chceme ísť do tohto úkulu. Tam je to celkom slabota, čo by sme mohli za to dostať, kebyže sa tam vydá menej nápadne. Minus jedna jedlo. Tu nemáme nezamestnaných, popravde. Ale Nektar bohov má iné veci tunak dostupné a lepšie. Ako keby sme išli do jedla. Ja neviem, či tu pôjdeme do jedla. Alebo skôr skúsime mať ešte jeden industriálny distrikt. Teoreticky sme mohli mať ešte industriálny. Čiže pôjdeme do industriálneho distriktu tunak. A takisto je tu... Unidentified object on sensors. Neidentifikovateľný objekt. To sa zdá, že sú celkom silní typci, ale... Nemusia byť všetci hostile, chápeš? Niektorí nemusia byť. Naši lídri dostali ďalšie bodíky. Týchto je veľa, 14. Alien Vessel, 14 lodí. No, začínam sa cítiť nepríjemne, že sú okolo mňa stále nejaké silné letky. V každom prípade, ja by som rád postavil na Muckovi. Počkaj, Muckovi nie. Asi na Voda života by som rád postavil jeden Agricultural District. Dobre. Muckovia sú spokojní, Nektár bohov sú nespokojní. Tu by som rád mal tieto holotejtry. Spravíme to takto, postavíme holotejtry a potom postavíme industriálny district. A potom postavíme jeden city district. Budeme tu veľa stavať proste, na tomto systéme. To nevadí, investície sú dobrá vec. Tunak je to ešte také relatívne ako mladučké, takže tu nemusíme ešte robiť nič. A doma... Doma sa nám celkom darí, by som povedal. No je to celkom OK. Dobre. A neviem, čo môžeme robiť s týmto, keď to tu takto svetielkuje. Že tam môžeme niečo excavatovať. Čo to znamená presne? Skúsime tam poslať tohto, nech tu robí excavate site. Čo stane? Sú nejaké ďalšie flíty. To je celkom nepríjemná situácia. Ukáž? OK, získal si level. Hike Kurátor Dubgar. Dobgor. To je od koho? To je od týchto? Môžu nám pomôcť s výskumom. Za 2000 kreditov. Ale budeme mať o 10% recent... Daj sem, kámo. No a? 2000 kreditov za research? To sa oplatí. To sa veľmi oplatí, kámo. Začíname mať celkom dosť tohto influencu. Zase mi napadajú tú onu. Ach, do prčíc. Ja tam ešte nemám celú letku totižto. Ja ich chcem zmeržovať. Kým tam dorazí, to chvíľku potrvá. Táto naša druhá polovica letky. Copy class. Zdá sa, že títo majú horší military power. Neviem, ako je to možné. 39 a 42 na jednu loď. Toto nám zase zničia. Oni to majú celkom silné, keď sa to spojí. Bože, my tu budeme musieť ináč fajtiť. No, čo narobíme? Zistíme, čo sa nachádza tu hlavne. Aby sme vedeli, čo sa tu máme rozširovať. Pretože
Už sme celkom dobre rozšírení, len toto by som rád ešte celé zabral. To by bolo logické a možno, že poslať ešte nejakú výskumnú loď, ktorá sa tu relatívne nudí, podľa mňa, ukáž. Nudíš sa? Áno, nudíš sa. Tak choď prosím ťa. Prečo nemôžeš tam doletieť? Aha, nemôžeš tam doletieť, pretože si zablokovaný, lebo by si musel letieť asi cez tento niektorý zo systémov, cez ktorý letieť nechceš. Takže máme celkom tam preskúmovanie zablokované nových systémov, čo je veľmi nepríjemná situácia. Mohli sme tam poslať hento, ale to je zase relatívne od ruky. To tam asi poslať nechceme. To je 5 kreditov, 5 kreditov by sa hodilo. No, musíme tam dostať tú armádu. Lebo takýmto spôsobom sa nedá pracovať, chápeš, milý divák? Takýmto spôsobom sa nedá proste pracovať. Keď nás tu stále niekto drží za vlasy a snaží sa nás ničiť. To sú dokonca 3 letky. To sú dokonca 3 letky, kámo. Pokiaľ tu budeme mať túto starbase hotovú, ktorá bude mať nejaké HPčka a naše letky sa zmeržujú, budeme mať 20 ich tam, tak relatívne možno sa to bude dať. Skús odtiaľ výjsť. Skúsiť sem. Skúsiť odtiaľ preč. Hej? Ako by sme si mohli vybudovať toto, hej? Nejakú defenzívnejšie, silnejšiu platformu, ktorá by ich viacej pokropila. Len či to má zmysel, keď ich pokropíme s našimi letkami. 394 plus 427 je relatívne 800. To je relatívne ich sila, plus naša defenzívna platforma, tým pádom by sme ich mohli zlikvidovať. Hlavne oni sa tu presúvajú, to znamená, že by sme ich mohli zachytiť nepripravených, niečo ako Napoleon, keď útočil po kúskoch na nepriateľské armády. Takže to by sme mohli vyskúšať. V každom prípade, my sa tu potrebujeme rozširovať a stále nám tu niekto zavadzá, čiže to je tá nepríjemná situácia. Ale táto letka tam dorazí za 200 dní, čo je relatívne ešte celkom v poriadku situácia. Asi dám preskúmať tento systém, survejňúci ho nechám. Možno by sme mali mať niekde inde aj shipyard, pretože keď sa niečo stane, aby sme mohli stavať aj inde lode. Možno, že v tomto Jeben systéme mať takisto shipyard by nebolo od veci. Čiže, no ale by sme si zase minuli to, tú možnosť to postaviť, ten väčší shipyardíček. Ale možno by nám to aj nevadilo, chápeš? V každom prípade, ja sa tu budem zrejme rozširovať smerom dole. A tento tu ešte stále preskúmava, takže budem sa rozširovať smerom dole za chvíľku. Tunak sa nemôžem rozširovať, ale tunak sa môžem rozširovať. A už začíname mať veľa influencu, čiže relatívne tu čakám, kým sa niečo stane. A to, čo sa má stať, mining station sa tu stavá, to je v poriadku. Ako teoreticky môžeme ísť stavať aj do tohto obleónu. Čo si myslím, že je dobrý nápad. Okej. Možno by som mal vylepšiť tú starbase-ku. A možno len dočasne, že by som si povedal, že dočasne. 200 to stojí, že to je nič. Keď spravíme to. Možno to budeme potrebovať. Aby sme rýchlo vyhrali nad tými nepriateľmi. Pretože naša taktika tu dosť od toho závisí. A construction project concluded. Vieš čo, choď proste stávať tam, aj keď tam relatívne nič nechcem, ale aspoň sa môžeme rozširovať ďalej. A toto vyzerá ako ešte stále to nie je vysurvejované. Ešte musíme čakať tam. Avoiding hostiles? Kde? Science ship sustaining damage. Možno prídeme o jednu loď. Že sa to potrebujem mergenúť, takže to stopnem. Jak sa to tu meržuje, ale? Meržneme to. Tak. Máme 820 silu.
To sú nejakí slabší týpci. Poďme ich zrikvidovať. Nebudete nám tu robiť problémy, chlapci moji. OK. Budeme spolu kooperovať. Dobre. Možno sme prišli o jednu science chipku. Teoreticky. Pošle, tento náš kapitán má se... Teda ten veliteľ, admirál, má 76 rokov. To už je celkom starý týpek. Pošle, my sme mali pozrieť, či výskum pokračuje dobre. A... Kde sme stavali ten distrikt na jedlo? Lebo jedlo sa nejako nezvýšilo. Možno tu? No, presne neviem, kde sme to stavali. To by sa mi nepáčilo, kebyže prídeme o jednu science chipku. To by bolo hodne nepríjemná situácia. Zostávanie ešte dosurvivizované. Ha! To je výraz. My tu máme prime... susedov, popravde. Nehovor mi, že oni sa sem rozšírili. System survey concluded. Oni sú s nami hostile. Takže by sme našli svojich prvých nepriateľov? To je nepríjemná situácia. Mi dali lík, nechcete mi pomôcť? Asi mi nechcete pomôcť, že? Dobre, to máme samých nových susedov. Začínam sa obávať celkom situácie. Oni tu majú Starbase-ku. Oni tu, normálne mi to tu obsadili. To sú ale... To nemyslia vážne. Ja to chcem? Ja chcem toto celé. Construction project concluded. Čo mám presne urobiť s týmito? No v každom prípade tu sa ideme rozširovať. Oni majú zavreté hranice, ja tam nemôžem ísť. Ty nepovedz, že aj toto je ich. Toto nie je ich, ale... To je ich hrabem, čo je to, jak sa sam dostali? No čo, ja si to postavím okolo nich. Nejaké do toho systému nemôžu chodiť a zavriem im hranice. Idem to spraviť hneď teraz. Ale fakt mi chýba jedna science shipka. Alebo dve? Construction project concluded. No, logicky by som mal tunak postaviť. Už to mám hotové, dobre. Nejaké moduly? Môžeme tu mať shipyard. Ako modul. A môžeme tu mať...
Gun batériu. Abo dáme sem hangar bay. No chlapci moji, toto ste si dosť dovolili. Že normálne toto, čo má znamenať, to ja to nechápem. Čiže jak sa to rozširovali títo typci. Normálne som troška v pomikove, že čo ich to napadlo. Začínam sa obávať, že oni sa rozšíria ešte na tieto dva systémy nejakým záhadným spôsobom. Môže sa stať, ale teoreticky. Máme tam tú prieskumnickú lodičku. Research concluded. Ale máme 3! Tak asi sa zachránila nakoniec. A to sa tu celkom nudí, stavbárska loď. Construction project concluded. Môžeme ho poslať sem teda. Keď sa tam nudí dole. Máme tu jednu túto. Tak, nech stavá. Tak sú tiež zaujímavé veci. Okay, máme nový výskumníček. A... Fúzny reaktor. Nové druhy hyperpohonov. To máme určite potrebovať. Na 100% nové druhy hyperpohonov. Kapacita našej flotily je už celkom naplnená. Dobre. Jak si mohli dovoliť postaviť niečo sem? To je úplná halus, kámo. No, čo narobíš? Je to ich rozhodnutie zaujímavé teda. Neviem presne, čo mám robiť teraz. Ako moc bojovať sa mi nechce momentálne. Títo dostavy budú na 100% bojovať. Zatvoríme im bordery. To znamená, že nebudú môcť preletieť podľa mňa sem. A sú nahraní, čo sa týka tohto. Asi nám vyhlásia neskôr vojnu. Mám taký ako živý pocit z toho. Celkom. Neviem, či sme silnejší ako oni. Nemám ani potuchy, či to môžeme aj nejako zistiť. Čo tam takto, aby tam... Ale... Neviem. Neviem. A poďme stavať, pretože ja som to stopol nechtiac. Dáme to rýchlo ešte trocha. Okej, máme tam našich informátorov. Toto nie je náhodou táto špionáž iba v tom datadisku? Prečo to tu mám? Nechápem to. Okej, nevadí. System survey concluded. Horizons expanded. Mohli sme ísť aj sem stavať.
Ale tento ešte stavá, dobre. Prestáva sa mi táto situácia páčiť, milí diváci. To nie je ako na začiatku, keď sme sa tu mohli voľne pohybovať. Už sa tu voľne nepohybujeme moc. Kde tu máme tú stavbarskú loď? Možno by sme mali toto už obsadiť. Už je to celkom relatívne dlho. Keď obsadíme to. Aj toto. Receiving transmission. Research concluded. Neagresívny pakt. Concluded. OK. Beriem. Receiving transmission. Kooperácia. Skihratkan Prime. OK. To sú nejaké kobylky, alebo čo to je? Mravec s kobylkou skrížený? Vyzerajú dobre. OK. Komerčný pakt. Oni dostanú 12 kreditov a ja dostanem 2. To je troška rozdieliček, nie? Ale ako, dobre. Pokiaľ sú vaše záujmy čisté, tak som pohodička. Starbase kapacity plus 2. Administratívna kapacita. Naval kapacity from soldier jobs. Administratívnu kapacitu asi z týchto vecí. OK. Administratívna kapacita sa zíde. Dobre. Tu môžeme ísť aj sem survejovať, popravde. Quantization complete. Opening comes. Research agreement. Oni dostanú 13 a my dostaneme 14. Berem. Ambasádu berem. Dobre, ale sa nám toto rozbieha, milí diváci, kontakty, jedna radosť, po celej galaxii sa všetci s nami chcú skontaktovať a skamarátiť. To je celkom úslužné pre nás, škoda, že sa tu nerozširujeme. Jak mám ísť sem, keď tam mám problémy, tu? Chápeš, nemôžem ísť na dvoch častiach vesmíra s mojou letkou. Len, ja mám taký pocit, že teraz môžeme dať... upgradovať našich 6 lodí, kľudne aj tu. Uvidíme. V každom prípade výskumníček, ukáž. Jak to pozrieme, výskum. Tu budeme mať hyperdrive, tu budeme mať toto a tu budeme mať destroyery. Takže možno, že budeme potom stavať destroyery. Nejaké. Vymeníme korvety za destroyery minimálne 10 za 10. Že by sme 10 korvet dali preč a namiesto 10 korvet by sme tam dali 10 destroyerov. To by bolo možno lepšie a silnejšie. Títo sú celkom pohodička a títo sú takí Prime Erasers. To znamená, že asi nás nemajú moc lásky, asi nás chcú zlikvidovať, by som povedal. OK, niekto ďalší s nami nadviazal kontakt. Teokratická oligarchia. OK, budeme kamaráti zatiaľ. Kámo, to koľko je tu okolo nás tých mimozemšťanov? Už sa toto začína kaziť, popravde. Ja som vážne zvedavý, čo budeme robiť. By som potreboval zvýšiť toto, tunak postaviť na tú Achcelu, či Ascelu, alebo ako sa to volá. V každom prípade, teraz máme hotové nové tunak na Galamune, to znamená, že už si to dokončíme na Ostichil, či ako sa to volá. Potom môžeme ísť aj sem do tejto Glaciotei. Počkaj, tunak je tiež niečo, dá sa ísť aj sem? Asi nedá. Ešte stále to nemáš dosurvejované, dobre. Máme plus 9 jedlo. Poďme sa pozrieť na naše jednotlivé zemičky.
Tu na nie je nikto nezamestnaný, relatívne dobre majú. Nikto nie je nezamestnaný, majú sa relatívne naozaj dobre. Nikto nie je nezamestnaný, majú tu holotej 3, to znamená, že sa zabávajú. Majú 65% a Mucko... Muckovi sa tiež celkom dobre darí. Postavíme sem jeden city district navyše. Tu je nejaké ďalšie Empírium. Aha ho. Aha ho. Takže teraz oni sú, asi nemôžu nič prenášať, ale to je ako blbé. To sa mi vážne nepáči, že to majú v strede môjho územia, ako keby oni územie. To vyzerá hodne aj akože špatne to vyzerá, chápeš ma? Že to proste nevyzerá dobre, že to takto je. Ale čo mám relatívne robiť? V každom prípade to tak sa budem rozširovať, tak. No nemal som to dopustiť, ja som to nečakal, že sa to môže stať, poprvé. Začíname byť ako celkom ohraničený nepriateľskými tu na hranicami, ale zatiaľ je to celkom v pohode, zatiaľ sa rozširujeme. Čiže, nemôžem až tak lamentovať, v každom prípade... Pôjdeme tam, s našou celou flotilou. A možno sa dáme upgradeovať, možno budeme niečo vymýšľať, možno budeme stavať... Kamo, my máme 1200 silu. To je celkom silná základňa. Treba, musím uznať. Čiže oni keby sa tu rozhodli nejakým spôsobom nás navštíviť, tak možno ich to bude boleť. Uvidíme. My sa môžeme rozširovať ešte sem. To by sme možno aj mali. Títo majú celkom dobrý svet. Veľký. Začína sa mi to... Čoraz viac sa mi páči ten Stellaris. Prekvapujúco sa mi to čoraz viac páči. A... Nové kolónie budú začínať s jedným svetom navyše. A potom tu máme zvýšenie populácie. Čo sa tiež môže... relatívne hodiť, chápeš? Dobre. Receiving transmission. Defenzívny pakt. System survey concluded. Horizons expanded. No počkaj, počkaj, a vy nemáte nejakú vojnu, že by vás niekto teraz napadol? Hey, their fleet is overwhelming. Čo ti hrave, oni sú veľa silnejší, jak my. Vieš čo? Však okej. Okay. Keď majú silnejšiu ako my, tak ako prečo by sme sa s nimi nespojili? Construction project concluded. Okej. Okay. Systém preskúmaný, dobre. Tento systém vôbec nie je zlý, ale my ideme do tejto ostýlchy. Ostiči, alebo ako to preložiť. Dobre, 6 lodí sa poďme upgradeovať. Fleet enhancement supplied. Okay. Naša celková sila je 861. Nový ruler trade, to sa zíde. A... Chyba nám 10. Dobre. Ty tu prosím ťa postav všetko. Tak. A aj tam by som to rád postavil, hej. Dobre, dobre. Niečo musíme vymysleť s týmito Prime Erasermi. Ako oni teraz, keď nás napadnú, tak budú mať vojnu aj s tými Midorícami. Čiže to sme dobre vymysleli zatiaľ. Takže sme na tom. Research concluded. Okay. Nový výskum. Nový výskumníček. Jo, nové trastery. To sú nové motory. Exotické gas rafineries. To by sa nám ale mohlo hodiť. Korveta bude mať viacej hull pointov. Kryštálové minery.
tak to potrebujeme relatívne všetko, kámo. Nejaká rafinéria by sa možno hodila, táto. Alebo korvetám zvýšime HPčka. Chcete tu tak, z tohto potrebujem všetko. Aj ionové trastery potrebujem, ale... Dobre, spravíme si tie ionové trastery teda. A... Ja som sa pozrel na svoj fleet manažer. Čiže môže mať nejakú silnejšiu loď. Že môže už mať destroyer, kámo. Destroyer bude oveľa lepšia loď. Hullpointom má 800 a korveta má 300. Ha! To je celkom veľký rozdiel, ale stojí o dosť viac. Stojí dvakrát toľko. Okej. Okay. Červený laser. Okej. Štyri lode disbandneme a spravíme si 4 destroyery. Čo by nám mohlo dať väčšiu palebnú silu, dúfam, teda. Uvidíme. Ako tento Sašarim, aj tu by sme sa mohli nasťahovať relatívne. Sa ešte celkom dobre rozširujeme, dá sa povedať. Aj keď táto uč... To som očakával, ale som myslel, že s nami bude niektorý rival. Nestalo sa tak, hej? Oni nemôžu cez nás prelietavať, takže neviem, či si dokážu to nejak ostyčiť, postaviť niečo. Ale možno dokážu. Keďže, ty sa tam iba presmeruj a ja to radšej postavím tu, zatiaľ. Tak. Máme nového destroyera, už tu je, okej. Okay. Midoríci, jak sú na tom, ukáž? Oni majú oveľa silnejšiu letku. Dobre, nevadí. My sa poučíme a budeme mať viac destroyerov potom. Uvidíme, že kto bude mať silnejšiu letku. Ale zase s nimi zase nechceme bojovať, chápeš? Čiže to je úplná pohodička. Zatiaľ. My chceme postaviť aj tu na tieto výskumné strediska. A tu by sme sa mohli rozširovať do tejto klokitej, či jak sa to volá. Ako mohli sme preskúmať niečo aj sem. Okej, okay, zobral nám jeden scientist. To je biológ, to je anomálic a to je survey speedovec. Aj, nemáme tu dobrého na toto. Nemáme tu dobrého scientistu, ale... No, to nám celkom teraz uškodí, že sem dáme tohto, ktorý sa tým nemá vôbec zaoberať, popravde. Kde to bolo ten research? Zase som sa stratil. To sa niekedy úplne stratíš, kámo. Čiže tu máme nové ediky, ty. Mining subsidiaries. To budeme robiť, keď nebudeme potrebovať influence. Tento biológ by asi pasoval viac sem.
Okej, to čiže tož žen Lua dáme sem. A sem dáme toho... tohto. Tam nám relatívne ešte niekto ďalší zomrie za chvíľku, ale... budem môcť zobrať zase niekoho iného. Uvidíme. Uvidíme, milí diváci. V každom prípade toto tu staváme, potom sa môžeme rovno presunúť sem. Ale títo Prime Erasery, ja neviem, že ako sú na tom. Mohli sme viacej influencu, keby sme mu dali, že sme rivali medzi sebou. Keď s nami bude mať vojnu, tak by sme nahraní, kámo. Modlíme sa, aby naša táto defenzívna platforma spolu s našimi loďami bola dostatočná. Pretože my tam máme vlastne dvojitý obranný systém. Máme tam aj tu ten shipyard a takisto tu máme celkom schopné lode. Nehovorím, že sú najlepšie na svete. Však my môžeme mať zvýšené množstvo lodí. Môžeme mať až 30. Mám taký pocit, že áno. OK, to sme asi vyskúmali, mám taký pocit, len som si to nestiel všimnúť, ale viem, že to tu medzi výskumami bolo, že môžeš mať väčší fleet. Len tu je napísané 2020, tak to má celkom metie. No má frakcia našu talala. Prosím ťa, postav sem toto. Station mining. Station mining, okej. My to môžeme vylepšiť. Tak vylepšíme. Neviem, čo tým získame. Keď už vylepšujeme, tak vo veľkom. Fajn, tu ešte vylepšovať nebudeme zatiaľ. Dobre. No ako, Jaštička Federation si hľadá svoje miesto v tomto svete, by som povedal. Prime Erasery asi nás nemajú moc radi. Jednak sú zase ale ďalší vedľa nich, iní typci. Čo naša táto flíta? Máme 24 z 20 z nejakého neznámeho dôvodu. Maintenance cost je týmto pádom zvýšený. My tu môžeme akože nejaké korvety abandonnúť. Research concluded. Nemôžeme si nejako zvýšiť naval kapacitu? Hmm.
Nový research. Research Alternatives plus 1. To sa vždycky zíde. Basic combat roly. Supportný systém. Úzny reaktor. Neviem, či tento laser je lepší. Tento laser sme tu mali celkom veľa krát už. Zdá sa, že má celkom dobrý damage, ale... To je slabšie. Keď dáme toto. Títo tu už dlho nebudú, akože je to hlúpe tak povedať, ale majú 70 rokov, takže už tu dlho nebudú s nami. Chcel som povedať, že nevadí, ale samozrejme vadí, pretože sú skúsení, takže budeme ich musieť nahradiť potom. V každom prípade my sa tu môžeme rozširovať do tejto Učibehy teraz. A vieš čo, tak ja neviem čo tam má survey, správ tu proste surveyzáciu. Čo prečo nie, akože čo sa tam máš nudiť, popravde. Táto tu robí stále ten excavating, ja vôbec neviem čo to spraví potom. To sa tam robí už 10 rokov, popravde. A teba môžeme rovno presunúť sem. Že musím takto chodiť okolo, nemôžem ísť takto. To je halus, fakt. Dobre. To je 20-30 limit a tu je 20-20, tak neviem no. Akože môžeme si to s tými Midorimi porovnávať, že jak sme na tom. Stále majú overwhelming fleet. Technologicky sme na tom rovnako a ekonomicky sme tiež na tom rovnako, čiže oni musia byť o dosť silnejší ako my. Populácia by sa mohla pohybovať voľne. To znamená, že aj ich obyvateľstvo by sa mohlo miešať s našim. To zatiaľ robiť nebudeme, lebo s tým môžu byť spojené nejaké problémy, že keby s nimi vstúpime do vojny, tak ich obyvateľstvo by sa asi búrilo proti tomu, že my bojujeme proti vlastne... Chápeme sa. Chápeme sa, určite sa chápeme. Dobre, ďakujem, že sa chápeme. Stavame veci a tu nestavame nič. Teoreticky by sme mohli. Dobre. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto výbornej hry Stellaris páčil. Už tu máme samých susedov, čiže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Jedni susedi sú zlí, druhí susedi sú celkom s nami kamaráti. Takže uvidíme, že či sa budeme kamarátiť, alebo budeme proti sebe bojovať. V každom prípade, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, majte pekný deň, nezabudnite napísať do komentárov, ako sa vám páči táto séria. A do skakavenia.